Adventný veniec je tradičný symbol očakávania Vianoc, ktorý vznikol v 19. storočí v Nemecku. Jeho tvorcom bol luteránsky pastor Johann Heinrich Wichern, ktorý chcel deťom zo sirotinca spríjemniť adventné obdobie. Pôvodný adventný veniec mal 24 sviečok, jednu pre každý deň adventného obdobia. Postupne sa ich počet zredukoval na 4, aby zodpovedali 4 adventným nedeľám. Kruh adventného venca symbolizuje večnosť a nekonečnosť života. Zelené vetvičky predstavujú nádej a nový život, ktorý sa pripisuje narodenému Kristovi. Každá zo 4 sviečok má svoj špecifický význam. Prvá sviečka symbolizuje nádej, druhá mier, tretia radosť a štvrtá lásku. Farby sviečok sú tiež dôležité. Najčastejšie sa používajú 3 fialové sviečky, ktoré symbolizujú pokánie a očakávanie, a jedna ružová sviečka, ktorá vyjadruje radosť z blížiacich sa Vianoc. Prvú sviečku na adventnom venci zapálime na prvú adventnú nedeľu, ktorá tento rok pripadá na 3. decembra. Tento akt môže byť spojený s modlitbou alebo chvíľou ticha. Sviečky by sa mali zapalovať proti smeru hodinových ručičiek. Toto poradie zdôrazňuje cyklickosť života a duchovný význam adventného obdobia. Tento rituál môžeme obohatiť o rodinné aktivity, ako sú spoločné spievanie koliet, čítanie adventných príbehov alebo diskusie o hodnote Vianoc. Bezpečnosť je pri zapálení sviečok veľmi dôležitá. Veniec by mal byť umiestnený na stabilnom a nehorľavom povrchu. Sviečky by nemali horieť bez dozoru a nemali by byť v dosahu detí či domácich miláčikov. Adventný veniec nám pripomína pravé hodnoty Vianoc. Nádej, pokoj, radosť a lásku. Zapálenie sviečok je krásnou príležitosťou, ako spomaliť a stráviť čas s najbližšími.